Žilinská fakultná nemocnica s poliklinikou rozšírila svoje chirurgické oddelenie o detskú chirurgiu. Doteraz sa rodičia s problémami svojich detí, ktoré si vyžadovali špecialistu z oblasti detskej chirurgie, museli obracať na ordinácie v iných mestách. Do spádovej oblasti novej ambulancie patrí aktuálne približne 90 000 detí. Tým vie nový špecialista v prípade potreby poskytnúť komplexnú diagnostiku aj liečbu chirurgických ochorení. Našim cieľom bolo najmä umožniť detským pacientom v našom spáde bližšiu dostupnosť z oblasti zdravotnej starostlivosti pre chirurgického detského pacienta, aby deti s bežnými a jednoduchšími ochoreniami nemuseli cestovať mimo svoje trvalé bydlisko. V dnešnej dobe detská chirurgia je špecializovaný medicínsky obor, ktorý je samostatný od klasickej chirurgie. My sme tu doteraz nemali špecialistu v odbore detská chirurgia a práve príchodom pána doktora sme mohli rozšíriť spektrum o výkony v rámci jednodňovej chirurgie, detskej chirurgie. Detským pacientom sa v Žiline bude venovať špecialista so 17-ročnou praxou Adam Hochel. Poskytovať pomoc a odborné poradenstvo bude vo fakultnej nemocnici s poliklinikou každý štvrtok. Ambulancia detskej chirurgie funguje od konca mája v poliklinike na 4. poschodí číslo 405 každý štvrtok medzi 1. a 3. hodinou po obede. Optimálnou formou v prípade potreby operačného riešenia zdravotného problému je tzv. Jednodňová chirurgia. Pre malého pacienta je ľahšie zvládnutelná, pretože sa nespája s pobytom v nemocnici. Takýmto spôsobom je možné operovať veľké množstvo diagnóz. Rodičia môžu prísť samozrejme s každým chirurgickým ochorením, ktorým ich sem pošle ich obvodný lekár. A čo sa týka operatívy, máme tendenciu teda robiť najmä pruhy, či už pupočné alebo slabinové, nezostúpené vajíčka, zúžené predkožky a iné menšie výkony, ktoré sa týkajú kože, podkožia, väčšie znamienka a rôzne takéto záležitosti. Prioritou je dosiahnutie dobrého výsledku a zabezpečenie maximálnej bezpečnosti dieťaťa počas zdravotnej starostlivosti. Špecialista preto veľmi dôsledne zvažuje všetky zdravotné a sociálne riziká predtým, než navrhne chirurgický zákrok, ako všetkým svojim pacientom pristupuje individuálne.